Čaute, v dnešnej časti sme sa presunuli do ateliéru, kde budeme fotiť predmety padajúce do vody. Potrebujeme akvárium k foteniu, k tomu čiernu látku na pozadie, 2 blesky s rádiovým odpaľovaním, fotoaparát a keď nám nemá kto pomôcť, tak aj káblovú spúšť. Do vody budeme hádzať vopred vypestované ovocie, pomaranč, citrón. Blesky je dobre si zakrieť sáčikmi, aby sme si nezašplíchali zbytočne. Fotoaparát si nastavíme na manuálny režim, pričom ja som osobne použil Sonu 8, čas 250, ISO 100 a sekvenčné snímanie. Blesky máme kanonádske 580, ktoré sú nastavené na 64. Ostrenie si nastavujeme manuálne pomocou živého náhľadu, pričom si vložíme predmet do akvária a zaostríme si na ňo. Prácu nám komplikujú troška bublinky, ktoré sa nám tvoria na skle toho akvária. Z toho dôvodu ich treba rukou pozrieť dole. Samozrejme vždycky nám nejaké tie bublinky zostanú na tom skle a tie už odstránime v Photoshope. Ako na toto vám poviem práve teraz. Takže fotku, ktorú sme si vybrali, si otvoríme v Photoshope. Keď tak máme spravené, prvé čo spravíme, vytvoríme si novú vrstvu. Ďalej fotku orežeme. Ja si zvolím štvorcový orez na štvorec približne. Ak sa mi tak podarí. No takže asi takto. Priblížim si ju. A môžeme vidieť vlastne bublinky, ktoré sa nám zachytili na stene akvária. Tie sa tam vôbec nehodia, preto ich odstránime. Na to použijeme úplne jednoduchú metódu a tento nástroj štetec. Pozadie akvária je čierne, preto si my zvolíme tú čiernu farbu. No a správnu veľkosť štetca. Ešte troška pridám. A takýmto spôsobom vlastne zatriem tým štetcom tie bublinky, ktoré tam prekážajú na tej fotke. No a postupne takýmto spôsobom vlastne pokračujeme až pokým teda nebudeme s výsledkom spokojní a neodstránime všetky nežiaduce bublinky alebo teda veci na tej fotke. Môžeme ešte teda súto nastaviť jas a kontrast, troška si uberiem, kontrast trocha pridám, to už podľa každej fotky zvlášť si nastavím a na záver samozrejme položím do jednej vrstvy. Zlatú rybku sme úspešne pustili do váhu a ja dúfam teda, že sa uvidím v ďalšej epizóde.